vás chlebom a soľou, lebo chutný chlebík je ako najväčší poklad. Tento chlebík upiekli naše mamičky. Ďakujeme vám za vzácnu návštevu. Cieľom v podstate všetkých týchto aktivít je to, aby sa žiaci dozvedeli čo najviac o slovenských potravinách, o tom, ako potraviny vznikajú, akým spôsobom sa konzumujú, aby ako budúci spotrebitelia vedeli čítať etikety, vedeli, čo sa v potravinách nachádza, vedeli rozlíšiť zdravé potraviny od nezdravých potravín a takisto aj vedeli si prečítať pôvod potraviny a vysledovať fakticky, kde daná potravina vznikla na základe označenia potravín. Slovenská poľnohospodárska potravinárska komora veľmi kriticky sa pozerá na to, že spotreba slovenských potravín alebo vyrobených na Slovensku je veľmi nízka, je to len do 40%. V ostatných krajinách je to, v okolitých krajinách je to od 70 do 90%. Musím povedať za seba a vlastne za nás, za učiteľov, za žiakov, že tento projekt je veľmi pekný. Jedlo je vec, ktorá každého zaujíma. Či je niekto malý, veľký, či je starý, mladý, či je to žena, muž, každého zaujíma, aby vedel o jedle čo najviac. Je veľmi dobré, keď žiaci získajú odborné informácie a vedia sa potom správne orientovať v tejto sfére, ktorá ich učí, ako správne sa stravovať, čo majú robiť, ako si vyberať potraviny. Aby sme našou vlastnou aktivitou, ktorá vyšla od slovenských poľnohospodárov a potravinárov, tie deti viacej vzdelávali a aby sme si takto už v tom útlom detskom veku vychovali tých správnych spotrebiteľov.